Takže čaute ľudia, vítal som nového videa z série Roblox Blade Ball. Áno, je to tak? Určite dobre. V minulom diele som povedal, že máte za 10 zdieľanutí, aby som dal ďalší diel. Tak som to splnil, dali ste dokonca 13. Som zabudol správať aj o nič. Čo sa to videjko bude páčiť, zanechajte like a odber. A možno za ďalších 10 zhliadnutí natočím ďalšie videjko. Takže tak. A ja som ešte pred natáčaním mal hru života. Nemôže vám nahrať klip, lebo som ho nenatáčal, takže GG. Alebo som tak lokin ako nikdy predtým. Čiže už rozhoriatý som. Teraz stačí iba vyhrať. Niekoľkokrát možno. Tak nič. Vyhovárať sa radšej nebudem, lebo si budete myslieť, že to je fake. A pokiaľ chcete, aby som natočil vlastne vôbec ďalšie videjko z Blade Ballu, tak musíte naozaj tých 10 zhliadnutí dať, hej. A zajtra o 8:30 začnem stream, áno. Zajtra sobotu 20:30 začnem stream. Budem natáčať Steel Brain Rot celý Admin Abuse. Takže odporúčam tam prísť a pozrieť sa. Alebo počúvať, že čo padne a niečo také. Však chápete. A ja sa im pokúsiť vyhrať aspoň raz. GG, nemal ísť blízko mňa. Nice. Som tu traja. GG. Jaj, ja som myslel, že to dá sa na mňa. A som klikol. To som pokakal celé. What the hell? Čo? Nechápem. Veď som klikol až dobre. Či kokino. Ty. A obidve. No. Ako je to dobré, ale tak nebudem utrátať 2000 Robux reálne na tie veci. To by som potom nemal život, rozum, nič. Tak si to reálne kúpil. Sword Crate-ku máme dobre. Omre. Kačku tu bude dávať na mňa. To vôbec nezaujíma. Možno to dneska nevyzerá na to. Asi mám si nechať Face Bypass. Aj takto k ničomu skoro. Toto tiež neviem čo robiť, ja si tam späť Invisibility. Krát 2. No to je
Matrix Blast. Čo to mám zamknuté? Aj toto. Tam dobré mečiky. Skúsim takto vyhrať. Keď nevyhrám, stratím auru, ale tak musím aspoň nejaký dobrý kód, ale nech aká má to. Určite by som nevyhral, a získal by som minus auru. Kvak, kvak, kvak. Budem čo najďalej od všetkých. Čakal som, že to pôjde na mňa, ale nešlo to. Sorry, ja som musel. What's up, my nigga? Ja som zvedavý, že či budem v neviditeľnosti ako... Že či pôjde furt po mne tá lopta, aký budem neviditeľný. V 1v1. Čiže ja som chcel skúsiť a to nešlo. Nešlo mi to dať. Takže nemôžem dať na 1v1 už. To by asi bolo veľmi neférové. Tipujem. A asi aj tipujem dobre. Statistiky, ukáž. Dobre, vôbec na to nezaujíma. GG. A tak kačka reálne. GG. No nevieš, že ja som za ňou. Za ňou. Nechám ich variť. Let's go! Let's go! Easy win. Easy win. Tanto? Vymažem.
What the heck? Nečakal som, že win dám takýmto spôsobom. GG. Néla. Easy kill. Ona to nevie. Nejak... Neviem. Počkaj, ja ho nájdem. Áno, to KT 12. Eliminácia 3 viny. A sa sústredil na nich, že proste ako blízko boli u seba, takto ešte. A išlo to na mňa. GG. No nič. Máme si dať ranket? Musíme ranket. Ne, to až na ďalšom serveri. Na ďalšom serveri dáme ranket. A uvidíme, ako nám to pôjde. Čo je na tejto mape pekné reálne. Ten double crasher. Are you serious? What the fuck? Dal som neviditeľnosť len tak. Neviem prečo. Let's go. Kačka musí umrieť. Nechám, nech sa zabijú. Hello, Kitty. Či ja som nemohol dať blok. GG. Ja som nemohol dať blok, nešiel mi dať. Coinov. Dodgeball. Ona hneď sa vyradila, tyk. 8 50 000 kg, 8,8 tisíc vína. To už. GG.
Jeden tiket som dostal, ale... Čo? Tomuto? Ne. Bol za coiny. Poďte za Robuxy. Ani neviem, čomu som dostal ten tiket. A fuck je, tyk. GG. Prkyňa, fuck. Ja ešte jednu hru hrám, moši. A video bude u konca. Ty ďalej odo mňa. Ty super kurle, či jak sa voláš. Super kurker. Dobre. Tá, skopala. What? Ja som klikal na svoju abilitu a nešlo mi dať. What the hell? No nič. Ešte jednu hru a konec. Bude. Ale musím sa nechať aj nachystať na zajtrajší stream. Toľko času mal Oleg, ale nedokázal ho nejako využiť. Aha, kačička je späť. Keďže to je posledná hra, dám na to všetko, čo dokážem. Možno s lepším hráčom som ešte nehral. Ale furt tu šanca k výhre. Dva najlepší na serveri, tak ale není úplne tak to je. Tu keď nikto z nich nevypadne, ja som taká dobre. GG. No nič, to bolo ale dobre. To si zaslúži váš like a odber. Ak som sa snažil. Bolo to veľmi dlhé, ty kokos. No nič. Vás sa toto videjko páčilo, ak áno, zanechajte like a odber. Ako hovorím, za ďalších 10 views natočím ďalší diel. A zajtra bude 20:30 stream do 10:00, takže pozerajte. A ešte niečo? Ešte vám ukážem
grobku, hej, napojte sa do mojej Big Star Ultra Grob, napojte sa, keď donatete 20 Bobux, budete admin, ale nenútim vás, je to iba na vás, či budete chceť, a keď možno jeden už donatne, tak už bude aj merch možno, takže pokiaľ sa video páčilo, tak like a odber, ďalšieho videa. No, teda zajtra už stream. Čaute!